Vrací to úvodné zápasové šialenstvo pre svoju e-sportovú stranu. To môže byť pokojne čistka, ale uvidíme pre koho. Dobrá Emperor z Divide, nakoniec ale do konca prichádza Flash. Pone Galilov AK, Čočko a Hanna Kešeka, je tam sám, ale zvládla to veľmi bravúrne. 4 kily, dopisuje si ešte jeden z tým USPčko, ktorý je s tým Digom.